Vedeli ste, že niekto raz ukradol najväčší zafír na svete a ani nemusel prelomiť zámok? Jack Murphy bol miamský playboy. Surfoval, hral na gitare, chodil na večierky. A občas kradol šperky. V septembri 1964 sa Jack a dvaja kamaráti vybrali do Amerického prírodovedeckého múzea v New Yorku. Vyliezli cez okno. Prešli do sály s drahokamami. Vitrína nebola zamknutá. Jednoducho ju otvorili a vzali, čo chceli. Hviezda Indie. Modrý zafír veľký ako golfová loptička. Najväčší na svete. A okolo neho ďalších 24 drahokamov. Celá krádež trvala pár minút. Nič sa nevydarilo zle. Žiadny alarm, žiadna stráž, žiadny problém. Ale Jack bol playboy. A playboyi sa chvália. Do 2 dní hovoril o lúpeži na večierkoch. Ponúkal kamene cudzím ľuďom. Dokonca sa pokúsil predať niektoré šperky policajnému informátorovi. Za 72 hodín boli všetci traja za mrežami. Hviezda Indie sa vrátila do múzea. Jack dostal trest. Dostať sa dnu bolo jednoduché. Dostať sa preč bolo nemožné.